Ani som nevedela, ako ma vlastne tie strachy môžu ovplyvniť. A až vďaka Human Designu som vlastne zistila, že niektoré strachy, ktoré mám, naberám od ľudí, ktorých aure som. A tak sa mi častokrát stalo, že keď som bola s kamarátkou vonku, ktorá mala definovanú slezinu v jej Human Design mape. Zrazu som pocítila jej úzkosti, jej strachy a nevidela som, prečo tomu tak je. Prišla som potom domov a ja sama som sa bála, ja sama som mala strach z niečoho, čo by som v živote predtým strach nemala, čo ani neprešlo mojou myslou, že o niečom takomto by som sa mohla báť. A až keď som spoznala svoju vlastnú Human Design mapu, tak som vlastne videla, že mám otvorené centrum sleziny. A toto centrum je centrum strachu, aj imunitného systému a tak ďalej, ale ja som sa zameriavala hlavne na ten strach. A až teraz, keď vlastne poznám svoj Human Design, tak presne viem, že keď som v spoločnosti kamarátov, z ktorých zrazu ja cítim nejakú úzkosť, cítim z nich strach, nie je to môj strach. Kľúč je vlastne zistiť, aké sú tie vaše strachy vo vašej vlastnej Human Design mape a naučiť sa odlíšiť, ktoré strachy sú vlastne vaše a ktoré vaše nie sú. Pretože keď som ja vo svojej vlastnej aure, keď som ja sama, tak ja nemám strachy z niektorých vecí, z ktorých by som mala v spoločnosti mojich známych a kamarátov. Takže je to veľmi zaujímavé sledovať, ktoré strachy sú vaše, ktoré preberáte a zosilňujete od ostatných ľudí, pokiaľ máte nedefinovanú slezinu.